Tak dáme galafúnu a bude to OK. No, galafúna. A budem rád. To hore na zredu. No, tady spadli. Pořád nezběhali. Ešte raz. A bas. Oni to budú tam tak v tomto roku. Nechci to malo na... Do pixle. To sú riadne šatne do pixle. Number 3. Dala sa na mňa klapou, budem vidieť až potom. Hviezdy sú to? Dajme si na dvere, že hviezdy. Tak si natáčate? No jasné. Také pravda. Hej, toto je to máš. Môžeš kolegovať. Martin netopil. Kde je záchod? Čo ja viem? Keby som tu ove býval. Tlačítka. Poď, tam je prikričný, to treba. Do pixle, jak sedlák vyzeráš. Poď, snažím sa vážne. Snažíš sa vyzerať jak sedlák? Áno, to sa snažím. A to nie je obyčajný sedlák, to ako sedlák. 13. storočie to. To je už pokrok. Kotlík na oné. Na guláš. Zadiaľ to? Hej. Do pixle. Čo sa stalo? Spadla Melisa. Hurá! No? Cześć, Szmin! Please. Spot? Yeah, I need it. Kingdom of Heaven. A druhú? Do pixle. Au! To je moje. No teraz môžeš. Ťa ani nevidno. Sparta, Mišo. Spartans! Who are you? Nie, to musí... Hej, strašne. Sexy. Dobre, ja odcházim. Dávajú. Už dávajú. Dodávali. Dodávali? Už dávali viac. Boha, tak mi malo svetla tu je do riči. Sadni si dopredu, ja by si videl. Ale tak zo zákulisia to musí byť. Peťa, povedz niečo múdre. No, ďaká mne ste tu. Poďte mi ďakovať. Dobre, toto. Dobre, toto zrušaj. Ruším. Martin. Čo mám povedať? Si šťastný? Moje pocity? Šmin, tvoje pocity. Dobre. Deti, buďte tu. Ty čo zase dávaš? Nie. Ja som mal pazulovú poriadku. Vyvejte na balkón. Tak tuto keď máš už oné miesto, ty kokos. Pani Lašutová práve povedala, že chce spustiť generálku.
A nás netreba namastiť ešte podľa špinou. Ja. Poď. Tieto chate sa mi zarezávajú do ryky. Áno, vidno to dobre. Ďakujem. Nemáš za čo? Zapni night shot. To sa ide zapína. Toto? Oh yes. Oh yeah. Vyprázdnil časopis.